Zdravím vás, priateľia, na kanáli Elementy prírody. Už niekoľkokrát som dostal otázku, akým spôsobom by som riešil stravanie v lese, v podstate od jary do jesene. Takže moja odpoveď bola celkom jednoduchá. Je to zber jedových rastlín alebo jedových húb, ktoré sa už môžu vyskytovať. Momentálne mesiac september, ako mnohí viete alebo neviete, tak niektoré rastliny už dozrievajú, niektoré ešte stále kvitnú, takže sa dajú zužitkovať. Pri dlhodobejšom pobyte v prírode by som to riešil tak, že rastliny by som zbieral asi najčastejšie tie, ktoré poznám, a o nich by som si ponachádzal dostatok informácií, či pri dlhodobom užívaní, pri dlhodobom užívaní mi nemôžu spôsobiť nejaké problémy, ťažkosti. Celkovo by som stravanie v prírode riešil ešte aj tak, že by som tam zahrnul lov, nemyslím lov vysokej zveri, čiže vás nechcem na nič nabázať, nejaké pytliačenie, samozrejme toto je protizákonné, myslím lov hmyzu alebo zber slimákov, ak to tak môžem nazvať lovom. Čiže slimáky, ich noha, ktorú vlastne odrežete a spracujete, to si ukážeme v ďalšom videu alebo videách, môžete úplne normálne konzumovať. Čo sa týka jedového hmyzu, tak čo som už aj skúšal, tak boli lučné koníky. Po uvarení alebo po upečení chutili celkom fajn. Taktiež som skúšal aj dažďovky. Tam mi až tak nechutilo, ale čo sa týka energetickej hodnoty, tak 100 gramov dažďoviek, dažďovka obsahuje nejakých, teda jej telo obsahuje nejakých 80 až 90% čistej bielkoviny, čiže není čo riešiť. A čo sa týka energetickej hodnoty, tak 100 gramov dažďovek obsahuje viac kalórií ako 100 gramov hovädzieho mesa. Čiže ak dokážete prekonať ten pocit alebo vlastne tú svoju psychiku, že by ste mali jesť hmyz v prírode dlhší čas alebo celkovo už len niektorí ľudia, keď si pomyslia, že by mali sa stravať hmyzom, tak im je trošku nevoľno, ale tak ja si myslím, že nie je to až také hrozné. Samozrejme na všetky tieto prírodné chute si musíte zvyknúť, či sú to jedové rastliny alebo hmyz. Tak vravím, po dlhšej dobe je to úplne v pohode a nepríde vám to nejak hrozné. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať nejaké huby, ktoré zbieram pri dlhších pobytoch v prírode, rastliny, celkovo vám ukážem aj možno chytanie toho hmyzu z ponovúčných koníkov. V tomto videu nebudem nejako rastliny spracovávať ani huby, takže nečakajte nejaké varenie, len vám proste ukážem, ktoré rastliny najčastejšie zbieram. Sú to väčšinou také rastliny, ktoré majú celkom vysokú energetickú hodnotu, ktoré môžete užívať dlhodobo bez toho, aby vám nejako uškodili. A čo by som vám ešte k tomu povedal, tak najčastejšie rastliny, ktoré zbieram, tak je žihľava. Teraz v tomto období od septembra do oktobra na žihľave začínajú dokvitať jej semena, ktoré majú taktiež celkom výživovú hodnotu vysokú. Dá sa to pekne spracovať. Listy zo žihľavy dokážete taktiež pekne spracovať, že si ich odstrihnete alebo odrežete. Samozrejme musíte si dávať pozor, aby ste sa pri manipulácii so žihľavou nejako nepoprhlili. Sice vám to nejako na tele neuškodí, len to prhlenie je trošku nepríjemné. Takže na to vás chcem trošku pozorniť, že si dajte pozor. Toto si ukážeme. Pred chvíľou som už zbieral nejaké tie huby. Čiže, ak to je dobre vidieť na kamere, tu sú huby. To bol suchohríb, ho teraz vyberiem. Tam mám aj plavku. No a takto vlastne vyzerajú semena žihľavy. Od nedoho sa presunieme trošku nižšie a ukážem to na samotnej rastline. Čiže zo žihľavy v tomto období, už v podstate jesennom období, môžete zužitkovať koreň,
listy, semena, žihľava má samozrejme aj liečivé účinky, ale to si preberieme v inom videu. Takže momentálne budeme zberať rastliny a semena. Ďalšia rastlina, ktorú užívam, je kozona hoscová. Ja keď zídem dolu, tak vám ju ukážem, ako vyzerá, ukážem vám aj jej poznávacie znaky, podľa čoho ju môžete spoznať. Je to rastlina, ktorá chuťovo trošku pripomína petržlen, aj pri dlhodobom užívaní vám nejako nemôže uškodiť, teda aspoň by nemala. A čo sa týka spracovania hmyzu, keď už sa pohybujete po prírode, či už je to na pár dní, na víkend, dajme tomu 2-3 dní, alebo už chcete fungovať dlhodobejší čas takto vonku, tak hmyz je jedna z najdostupnejších potravín, v podstate, ktorá vám nemôže nejakým spôsobom ublížiť. To jej spracovanie nie je až také zložité, čiže spracovanie hmyzu je asi také, ak máte so sebou nádobu na prevarenie vody, čiže nejakým spôsobom ten hmyz dá do vody, uvarí, tým pádom, ak sa v ňom nachádzali nejaké škodlivé baktérie, sa pôsobením varenia zlikvidujú a tento hmyz môžete bez problémov konzumovať. Ak by ste už nemali nejakú nádobu na prevarenie, tak hmyz si dáte na nejakú skalu a pomaly si to budete vyprážať na ohni. Nachádzam sa tu v takomto prostredí. Tam dole je spád. Tak si musím dávať pozor, aby som trošku nezišiel dolu. No a teraz vám vlastne ukážem tie rastliny, o ktorých som vám rozprával. Ešte aby som nezabudol, v tomto období jesenom už začínajú dokvítať nejaké plody, či už sú to nejaké jablká, hrušky, slivky, čiže ak máte vo svojom okolí nejaké takéto ovocné sady, tak môžete taktiež zužitkovať ovocie, ktoré sa tam nachádza. Samozrejme, bavíme sa o tom, že ak by ste chceli dlhší čas fungovať v lese, aj takým spôsobom si dokážete nájsť potravu. Polia sa teraz začínajú vyorávať, čiže na poliach sa ešte nachádzajú nejaké zbytky pôdin, čiže zemiaky, mrkva, tak samozrejme nebudete to nikomu kradnúť, hej, ale keď sa pôjdete pozrieť na vyorané pole, ak tam niečo nájdete, tak môžete to zužitkovať. Ja s tým nevidím žiadny problém a myslím, že ani ľudia, ktorí už majú to spracované pole a nejaký zemiak tam ostal, keď ho vezmete, tak by im to nemalo vadiť. Takže na jeseň ešte aj dokvítajú nejaké lesné pôdy, či už sú to maliny alebo černice, ktoré som taktiež našiel pri prechádzke. Čiže keď pôjdem dole, tak vám to všetko ukážem. Takže určite sa máte na čo tešiť. Ako prvá rastlina, ku ktorej som sa dostal, je žihľava alebo prhľava. Je už pomerne vysoká. Keď je stonka takáto v podstate odkvitnutá a má takúto farbu, tak po spracovaniu môžete použiť na výrobu lana. Zo žihľavy, čo sa týka potravy, zužitkujeme listy, keď ešte nie sú také do čierna, ako napríklad túto. Takže zužitkujeme listy a tieto semena, ktoré môžete vidieť, áno, kamera mi to pekne zaostrila, čiže nejakým spôsobom to buď odrežete, alebo odstrihnete. Musíte si dávať samozrejme pozor, aby vás to nepoprhlilo. Konzumácia taká, že to otrhnete a môžete hneď jesť, to nedoporučujem, lebo ak to bude dobre vidno, tak ešte aj tie semena obsahujú trne, čo obsahuje žihľava, čiže vás to môže poprhliť a určite by to bolo veľmi nepríjemné, keby ste sa poprhlili na perách alebo ústach, čiže spracovanie je asi také, že si to nazbierate do ešusu alebo nejakej nádoby, v ktorej to chcete prenášať, nalejete vodu a niekoľko minút, dajme tomu 15-20 minút povaríte, tým pádom sa tie prhľavé chlpky
zmierňa a už nebudete cítiť žiadne prhlenie. Čiže zužitkujete semena a kvety. Teraz sa presunieme ďalej. Ďalšia skvelá rastlina, ktorú môžete konzumovať, je kozonoa hostcová. Jej listy vyzerajú asi takto. Keď otrhnem aspoň túto vrchnú časť, tak môžete vidieť ten najhlavnejší poznávací znak, že tá stonka, je to na kamere dobre vidieť, má taký trojuholníkovitý tvar. Čiže aj keď po rastline prejdete a budete cítiť ten trojuholníkový tvar, tak viete, že to je kozonoa hostcová. Je teraz aj ochutnám. Keď je čerstvá, vlastne aj po uvarení tam trošku budete cítiť stále takú chuť petržlenu. Je to úplne v pohode. Momentálne kráčam po takej lesnej ceste. Tu môžete vidieť pomaly dozrievajúce černice. Černice majú kopec liečivých účinkov. Ako potravina je to veľmi fajn. Hlavne pre ľudí, ktorí milujú sladké, a určite ich dokáže takáto malá bobuľka potešiť. A taktiež vám to pri dlhodobom pobyte v prírode dokáže zdvihnúť morálku, keď dostanete do seba niečo sladké. Je úplne výborná. Černica obsahuje tuk, bielkoviny, fosfor, vápnik, draslík, železo, vitamíny A, B, K. Je proste toho mnoho, čo černica obsahuje. Čo sa aj týka sacharidov, čiže keď si černice nazbierate a osušite, tak potom ich môžete popúčiť a máte taký vynikajúci černicový prášok. Zalejete vodou a je to veľmi výborné. Takže ďalšia skvelá rastlinka alebo plod, ktorý môžete zužitkovať pri dlhodobom pobyte v prírode. Ako zichádzam nižšie, tak som tu objavil metu. A metu môžete zužitkovať takým spôsobom, že si z nej uvaríte čaj, alebo pri hygiene, čiže keď si umývate zuby v prírode, keď nemáte so sebou kefku alebo zubnú pastu, tak si zoberiete popol, vyumývate zuby a ak máte pri sebe metu, tak jednoducho si to taktiež vložíte do úst a potom budete mať taký metový zápach z úst, ak to tak môžem nazvať. Takže aj takýmto spôsobom môžete využiť metu pri dlhodobejšom pobyte v prírode. Ďalšou vynikajúcou rastlinkou je púpava, ktorú využívam, keď sa pohybujem vonku a chcem si zaobstarať jedlo z prírody. Takže takto vyzerá púpavový list. Určite mnohí viete, ako vyzerá púpavový kvet, čiže keď je leto, tak púpava rastie, dá sa povedať, že úplne všade a lúky sú ňou posiaté, čiže vznikne ako keby taká žltá lúka, keď je na jednej lúke toľko veľa kvetov. Najlepšie je zbierať takéto malinké, v podstate mladé listy. Musím to pomáhať takto. Keď užívate takéto mladé listy, tak oni ešte neobsahujú toľko tej horčiny, čiže tá rastlina nie je taká horká. Čiže je to fajn. Keby ste už zbierali tie staršie, ktoré až tak nedoporučujem, ale kebyže náhodou už nemáte nič iné a zozbierate tie staršie, tak keď ich povaríte, povárte niekoľkokrát, prevaríte to, vylejete vodu, zase prevaríte, tak tú rastlinu môžete úplne v pohode jesť bez toho, aby ste cítili nejakým spôsobom tú horkú chuť. Tu môžete na zábere vidieť lučného koníka, čiže keď sa chcete po prírode pohybovať dlhodobo a nechcete loviť vysokú zver, tak to je jeden zo zdrojov potravín, bielkovín, ktoré vás udržia pri živote a pri tom, aby ste dokázali dlhodobo fungovať v lese. Čiže niekoľko takýchto, tam je ďalší, koníkov si nalovíte
A ak mi máte pri sebe trošku oleja, tak ich môžete opražiť, alebo ak nie, tak uvaríte vo vode alebo opečiete nad ohňom. Je to pochuťka. Prípadne to môžete okoreniť nejakými rastlinami, ktoré majú korenistú chuť, a potom je to vynikajúca pochuťka. V tejto krátkej ukážke ste mohli vidieť niekoľko rastlín, ktoré užívam, keď sa pohybujem po prírode, prípadne ktoré môžete zužitkovať aj vy, keď pôjdete niekde na potulky. Dúfam, že si z tohto videa niečo odnesiete, dúfam, že ste sa niečo naučili. Ak máte nejaké otázky, tak ma neváhajte kontaktovať, určite vám na všetko raz odpoviem. A do budúcna chystám ďalšie videá s podobnou tematikou. Určite sa máte na čo tešiť. Postupne tam budem pridávať ďalšie videá. Taktiež sa zameriam aj na nejakú prírodnú medicínu, čiže akým spôsobom zužitkovať nejaké prostriedky z lesa, dajme tomu živicu. Čiže vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem, majte sa.